hlavnou cestou domov, časť prvá, Kazachstan. Do Kazachstanu, do 9. najväčšej krajiny na svete, odkiaľ sa už v podstate len budeme vracať domov, sme odlietali s nočnou medzizastávkou v Abu Dhabi. Mali sme rezervované ubytovanie cez Airbnb. Nie bohvie aké, ale za 10 eur na osobu sa nič lepšie nedalo čakať. Po meste sme sa prechádzali v 40 stupňových horúčavách so všetkou batožinou, čo nám dalo dosť zabrať. V Kazachstane sme pristáli v hlavnom meste v Astane. Hlavným mestom je od roku 1997 a s jeho výstavbou sa začalo v 90. rokoch minulého storočia. Staré drevené domy boli zbúrané a boli vystavené nové široké ulice, parky a honosné kancelárske a vládne budovy. Samotný názov Astana v preklade znamená hlavné mesto. V minulosti sa mesto volalo napríklad Nur-Sultan alebo Akmola. Z Astany, ktorá je na severe krajiny, sme sa nočným vlakom presunuli na juhovýchod do bývalého hlavného mesta Almaty. Za oknami vlaku nám bežal stereotypný filmový pás rozľahlých stepí, len sem tam narušovaný menším obydlím alebo pasúcim sa stádom dobytka. Cesta vlakom trvala aj s meškaním niečo cez 18 hodín. Mali sme súkromné kúpe s postelami, obliečkami a umývadlom. Vo vlaku bol aj jedálenský vozeň a pitná voda zdarma. Mesto Almaty alebo Alma-Ata je najväčším kazašským mestom a v histórii veľmi ťažilo zo svojej polohy na hodvábnej ceste. Aj keď Almaty stratilo politickú moc, stále je centrom kazašskej kultúry a financií. Názov mesta Alma-Ata pochádza z kazaštiny, kde Alma znamená jablko a Ata otec. Hovorí sa totiž, že jablká, ako ich poznáme dnes, sa začali pestovať v Strednej Ázii. Niekto hovorí, že konkrétne v okolí Almaty. Jedna legenda dokonca tvrdí, že biblický raj, kde Eva odtrhla jablko zo zakázaného stromu, bolo práve v okolí Almaty. Cestou severne k petroglyfom Tamgali Tas sme prvýkrát na našej ceste prespávali v stane. Do Tamgali Tas sme išli pešo stepou okolo 18 km. Naspäť nás našťastie zobral mikrobus s čínskymi turistami, ktorí boli veľmi milí. Tamgali Tas sú buddhistické petroglyfy, čiže skalné obrazce vytvorené buddhistickými majstrami v 17. storočí. Ďalej naša cesta smerovala na východ do mestečka Jharkhand, ktoré sa nachádza už len 30 km od čínskych hraníc. Zaujala nás tam mešita, ktorá bola postavená v štýle čínskej islamskej architektúry v roku 1895. Poslednou a určite najkrajšou zastávkou v Kazachstane bolo trojdňové túlanie sa po prírodných kaňonoch. Brodili sme rieku, spali sme v stane pri ohni, v daždi, ale aj v pálivom slnku sme vychádzali hore na kaňony, aby sme za zákrutou zasa schádzali o niekoľko metrov dolu. Udivovalo nás, ako v suchej stepi, v suchom kaňone dokáže rieka dať život stromom, živočíchom a ako sa okolo nej všetko krásne zelená.
My sme si pešo prešli Tamerlík a Bestamak kanion, ktoré sú súčasťou spleti kanionov Šarín s celkovou dĺžkou 153 km. Takmer na celý jeden deň nás k sebe prichýlila mladá kazašská rodina. Odviezli nás, dali nám najesť, porozprávali sme sa a ukázali nám skryté krásy kanionov. Kazachstan nás zanechal priam výborný dojem. Ľudia boli veľmi milí, pomáhali nám, vítali nás v ich krajine alebo v meste. Veľmi sa nám páčila sloboda, ktorú tu majú kone, kravy, ale aj iný dobytok pobehujúci po nekonečných rozľahlých stepiach. Príroda bola takisto neskutočne krásna. Ďakujeme, Kazachstan.